Počúvaj, u nás sa oni nebudú takto dobre mať. U nás Také sa to majú lepšie. Myši, toto si oplakoval, že to tak vonia? Oplachoval som to, ale ono je to nastiaknuté. To asi na vodu ruky umyť, ale aj tak je to dobré. Zoberieme to domov? Na čo? No zahodiť. A kde ich budeme držať? V letnej kuchyni alebo našej kuchyni? Zatiaľ letnej kuchyni. Môžu byť aj naše. Toto čo, z Nochína? Nie, spí, tak Tak odpočívaj. padne jej hlava a spí. Aj všetky tak vedia spať. Lebo oni sa stále svieti. Tak oni majú taký režim, že... Včera sme mali niečo na paráci, mohol požičať niečo. Čo ste mali? Mama vystupovalo. Deň dôchodcov bol. Dobre si to zväzky, Mišo. Ja im dávam ešte obilné klíčky a 8 ločky som im lel. To je vedieť. Oni to žerú? No. Teraz také ako boli. Ja som si malé ako dúha. Ja som si malé predstavovala. Vieš, ako pije vodu. Predstav si. A oni nečliapú vôbec tú vodu. Tak som na to prišla, že toto je lepšie vychovávať ako kačky. Že to je príjemnejšie stvorenie. Ja, kačky tie robia, fú. Tie kačky, čo škrabú a neviem. Kačky všetko zamokria, ale kurence všetko zaprášia. Ale potom treba kúriť, krmiť a toto netreba krmiť, to sú samé vykrmiť. No len to, že ani na dvor to nebudem môcť chodiť u nás, lebo prejdú do susedov pes a tak. Ale musím do toho plota, tam sme tie tehly dali, tak musím tie tehly niekde vyvliecť pod oné. Dáme takú platu. Pod orechu. Pod orechy. No, a do teba hádzať nebudem. No, poďme, Miško, preč. Vlastne ideme.